Dávajte dobrý pozor. Vidíte, čo sa stalo s tou predchádzajúcou ponukou, že bola do nuly vypredaná. Ešte raz pripomínam, že vysielanie máme naživo. To znamená, že telefónne číselko je pre vás pripravené. V tejto chvíli sú tam naši operátori. Ceny platia len počas dnešného vysielania. Takže ja vám vždy doporučujem, že ak sa vám niečo páči, tak volajte hneď, pretože sa to môže aj hneď vypredať. 19 posledných kúskov. Ja verím tomu, že máme teda už vlastne 18, no 16, no klesá nám to, že máme 12 kúskov z každého jedného prstenia. Naozaj ide to obrovskou rýchlosťou, aj systém sa nám z toho trošku zblbol. 7 posledných šancí, 7,99 je cena za jeden prsten. Nenechajte si to ísť, milí diváci. Dobre viete, že v našom vysielaní nič neriskujete a máme najnižšie ceny roka. To je to, čo vám môžeme dnes slúbiť. Najnižšie ceny roka vďaka s najväčším zľavám, ktoré tu dnes máme. Ako vidíte, ceny sú neporaziteľne nízke a to sme ešte len začali, takže naozaj sa môžete tešiť na to, čo nás ešte len bude čakať. Mám tu veľa prekvapení, najnižšie ceny, aj Esmeralda príde, ale prosím vás, zatiaľ využite túto ponuku, ktorá tu je, pretože o chvíľku to bude pred 7,99. Nikdy tu ani jeden z týchto prstenov nebol za takúto nízku cenu a ja si myslím, že tu viac ani za takúto nízku cenu nebude. Dnes práve dnešný pondelok, myslím, že máme 24. októbra, takto 2 mesiace pred Vianocami. Milí diváci, tak už sa nám to blíži. Ako vidíte, všade tie vianočné reklamy. My síce vianočné reklamy nemáme, ale to neznamená, že si nemôžete kúpiť nejaký darček pre niekoho na Vianoce už takto 2 mesiace popredu. Aspoň potom sa nemusíte naháňať. 7,99, jeden prstienok. Naozaj úžasná ponuka. Môže to byť darček pre akúkoľvek dámu, ktorú máte vo svojom okolí. Môže to byť vaša, milí páni, priateľka, manželka, ale takisto vaša kamarátka, sestra, švagrina, možno aj svokra. Dve posledné šance na tento prsteň. Nenechajte si to ujsť, pretože o chvíľočku sa nám to pravdepodobne vypredá. Jeden posledný prsteň tu máme, verím tomu, že z každého druhu. Gratulujem, my sa musíme posunúť ďalej. Môžete volať na tento prstienok. 7,99 je cena pre vás všetkých a my sa v tejto chvíli už musíme posunúť ďalej, pretože tu mám pre vás dnes veľa prekvapení. A medzi nimi aj Esmeralda, samozrejme, je späť. Mali sme obrovské množstvo telefonátov a žiadosti, aby sme vám priniesli Esmeraldu kolekciu opäť. Takže na vašu veľkú žiadosť, samozrejme, vám to splníme, ale predtým. Ešte nenastal ten čas, necháme tú Esmeraldu chvíľučku ešte odpočívať, pretože predtým sa ideme pozrieť na ďalšiu ponuku, ktorú tu pre vás mám. A toto sú tak obrovské náušnice, že ani neviem, ako vám ich mám ukázať, pretože sú jednoducho úžasné. Sú to tie veľké, moderné kruhy, takže milé dámy, dávajte veľký pozor, toto je naozaj niečo ultramoderné. Najnižšia cena roka za tieto obrovské kruhy. Toto je pre naozaj odvážne dámy. Ja neviem, či by som sa odvážila také veľké kruhy nosiť, ale milé dámy, tie z vás, ktoré viete, ako na to, ako ich nosiť, tak prosím vás pekne, dávajte teraz veľký pozor, pretože toto je štýl Jennifer Lopez a takýchto podobných celebrít, takže je to niečo naozaj, naozaj úžasné. Obrovské kruhy, naozaj obrovské. Takže vy, ako vidíte, celé sú posiate priezračnými kryštálmi, pozlatené 18-karátovým bielým zlatom. Naozaj, toto je ten Jennifer Lopez štýl a podobných celebrít. Veľmi pekné, veľmi moderné. Naozaj pre odvážne dievčatá. 26 kúskov tu máme, nie je to veľa, pretože tieto náušnice sú veľmi moderné, sú veľmi veľké, posiate veľkým množstvom kryštálov. No a naozaj úžasné. Ja som mala pokušenie si ich pred vysielaním vyskúšať. Dobre, milé dámy, poďme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu za tieto odvážne náušnice. Aká to bude tá cena? Ja som zvedavá, 17,99, tak toto je perfektná ponuka. Nezabúdajte, že toto sú obrovské náušnice s veľkým množstvom kryštálov, ale my tu máme najnižšie ceny roka, tak ideme nižšie na neuveriteľných 12,19 €. Tak, toto je úžasné. Nemám slov. Obrovské náušnice za nízku cenu, ja si myslím, že to je perfektná kombinácia. Takže ak nás nesledujete, máte naozaj obrovské šťastie. Milé dámy, toto si nenechajte jednoducho ísť, pretože takéto veľké, niekto mi tu skáče do reči, neviem, čo sa deje. Áno, milí diváci, aj toto je čaro živého vysielania. Áno, už mi tu skočila do reči iná hudba, takže to je trošku lepšie. 12,19 je cena za
jeden pár týchto naozaj nádherných, moderných, obrovských náušníc. Nečakajte, milé dámy, pretože o chvíľku to bude preč a neviem, či ich tu budeme mať na budúce. Ja sa vám priznám, že neviem, či sme tu tieto náušničky už niekedy mali. A či ich tu vôbec budeme mať, to je takisto otázka. 5 posledných šancí, 5 posledných párov. Naozaj nádherná, nádherná, odvážna ponuka pre všetky odvážne slečny na akúkoľvek disco party, na akýkoľvek večierok alebo na podobnú príležitosť. 12,19 €, nemáte šancu takéto náušničky zohnať nikde inde za podobnú cenu. Pozor, toto sú náušnice posiate kryštálmi, pozlatené 18-karátovým bielým zlatom, 3 posledné šance. Najnižšie ceny roka, takto 2 mesiace pred Vianocami, už môžete myslieť aj na svojich blízkych, na svojich drahých a môžete im takisto nejaké tie darčeky od nás pokúpiť, nemusíte nikam chodiť, takže stačí vytočiť telefónne číselko, ktoré vidíte na obrazovke, stačí si to takto jednoducho z pohľadu domova objednať a máte to vybavené, zajtra vám to príde domov, len to dobre schovajte do tých Vianoc, aby vám to niekto nenašiel. 2 posledné šance tu máme. Musíme sa posunúť ďalej, môžete ešte volať na tieto odvážne náušničky, 12,19 € cena pre vás všetkých, 2 páry ešte máme, kľudne volajte, my sa musíme posunúť ďalej. Esmeralda, áno, máme ju tu, je to naozaj vaša najobľúbenejšia ponuka v týchto dňoch. My sme chceli s Esmeraldou skončiť, tak vám to poviem, ale nepustili ste nás k tomu, nedovolili ste nám to, chceli ste ešte tento set, pretože vždy sa nám do posledného vypredal. Takže Esmeralda, už o chvíľočku, ako naša exkluzívna promoponuka v našom vysielaní, ale dobre viete, že predtým tu mám pre vás ešte niečo iné pripravené. A poďme sa pozrieť na ďalší veľmi pekný set. Niečo veľmi decentné, niečo veľmi elegantné. Ja si myslím, že naozaj, keď už sa bavíme o tých darčekoch, nielen teda na tie Vianoce, na narodeniny, meniny, na nejaký sviatok, ja si myslím, že táto sada je úplne vhodná, pretože je taká, toto je taká elegantná klasika, niečo veľmi decentné, niečo pekné. Toto je set pre každú jednu dámu. Pozlatený 18-karátovým žltým zlatom s priezračnými kryštálikmi. Máme tu celú trojdielnú sadu, máme náušnice, máme prsteň, máme prívesok s reťazkou. Naozaj nádhera. Dnes najnižšie ceny roka, tak som veľmi zvedavá, čo urobíme práve s touto sadou. Pretože počiatočná cena je aj až okolo 220 €, čo je celkom dosť. A máme tu aj len 8 kusov, takže to bude dosť málo. Pojdeme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu. Verím tomu, že aspoň s tou cenou vám to vynahradíme. Ak nám veríte, že tá cena bude najnižšia, tak volajte už teraz, zarezervujte, pretože 8 kuskov sa vie vypredať ako nič. Máme tu naozaj len 8 setov pre celé Slovensko, takže milé dámy, neváhajte. Poďme sa pozrieť opäť na cenu, ktorá bude za celý set. Máme ich len 8, na to ešte raz upozorňujem. A cena bude aká? Cena bude 89,99 €. Neviem, či je to najnižšia cena roka, poďme nižšie. Poďme na 41,99 €, tak to už je veľmi priateľná cena, ale my ideme ešte nižšie na 29,62 €. Dostali sme sa pod 30 €, to je naozaj úžasné. 29,62, naozaj úžasné. Pozor, len 8 kúskov. Cena, ešte raz pripomínam, je za celý set. Máte náušničky, máte prsteň, máte prívesok s reťazkou. Naozaj nádhera. Poponáhľajte sa, posledné 4, polovica už je vypredaná. Tak toto sa namíňa naozaj veľmi rýchlo. A ja som veľmi rada, že nás sledujete a že viete rozoznať veľmi dobré ponuky, pretože toto dobrá ponuka rozhodne je. Toto je luxusný set, pozlatený 18-karátovým žltým zlatom, zdobený priezračnými kryštálikmi, ako som hovorila. Máte tam náušničky, máte prsteň, máte prívesok s reťazkou, 3 posledné šance, či už teda na nejakú takú párty, na nejaké stretnutie, večeru, na rande a tak ďalej. 2 posledné šance. Ak sa už zajtra niekam chystáte, tak dobré, že nás dnes sledujete. Zajtra vám už prídu šperky domov z dnešného vysielania. 2 posledné šance. Pozor, mali sme len 8 kúskov pre celé Slovensko. Ešte 2 príležitosti. Garantujem vám, že ak teraz zavoláte, ešte stále máme jednu sadu pre vás. Dokopy sú 2, ale ak zavoláte práve vy, tá jedna pre vás určite bude, takže nenechajte si to uísť. Ešte raz pripomínam, nič neriskujete. 30-dňová garancia vrátenia peňazí na každý šper, ktorý si od nás kúpite. Platíte až po prevzatí tovaru, nič neplatíte vopred. A od toho dňa, kedy vám teda príde šperk domov na adresu,
keď si ho prevezmete, zaplatíte, tak od toho nemáte 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Pozor, jedna posledná šanca. No ja som si aj myslela, že nám to pôjde veľmi rýchlo, pretože tieto sety sú veľmi obľúbené. 29,62 eur. Naozaj úžasná ponuka, nenechajte si ju ísť. Celý set, náušničky, prsten. Alebo kvôli tej samotnej Esmeralde, aby ste si ju pripomenuli. Ale samozrejme, set je nádherný, máte sa na čo tešiť, nebojte sa, nepošleme vám domov len fotografiu, ale samozrejme set, ktorý si objednáte. Dobre, pôjdeme sa predtým ale pozrieť Esmeralda až o chvíľočku na ďalší veľmi zaujímavý šperk. A ja som naozaj veľmi rada, že ho tu máme. Toto je naozaj taký maličký kúsok luxusu. Veľmi decentné, krásne srdiečko, veľmi cenný Emporia kryštál. Je to také srdiečko, taká zmenšenina, by som povedala. Pozlatený 18-karátovým žltým zlatom. No a s tým nádherným Emporia kryštálom to vyzerá jednoducho dokonale. Milé dámy, pre vás všetky, ktoré máte radi decentné šperky, ktoré máte radi niečo vkusné, niečo maličké, zároveň niečo elegantné, toto je práve pre vás. Nádherné srdiečko, je to prívesok s Emporia kryštálom, pozlatené je to všetko 18-karátovým žltým zlatom. No a najnižšie ceny roka, som veľmi rada, že aj za túto sadu, teda pardon, za tento prívesok, pôjdeme sa na to o chvíľočku pozrieť. A vám, ak sa už páči, môžete pomaličky rezervovať. 33 kúskov na celé Slovensko opäť nie je veľa a cena je teraz okolo tých 224 eur. My si opäť niečo urobíme. To vám garantujem, máme dnes najnižšie ceny roka. Takže ak sa vám páči toto niečo veľmi pekné, miniatúrne, ale naozaj taký maličký kúsok luxusu, pretože je to z Emporia kryštálmi. No a poďme sa pozrieť na to, čo vieme urobiť s cenou. Čo vieme urobiť s cenou? 59,99 eur. Za také malé srdiečko, poďme nižšie. 26,46, tak toto je naozaj úžasná cena. Pozor. Viete čo, ja tu pre vás ešte niečo mám. Prsteň. Čo vy na to? Pardon, toto není ten prsteň. Ja som sa z toho trošičku pomýlila, áno. Toto je ten prsteň, ktorý dostanete k tomu. Nech sa páči, naozaj krásny prsteň z Emporia kryštálom. Úžasný. Prsteň zdarma. Prsteň zdarma. K tejto, naozaj, naozaj nádherný. Pozrite sa na tie detaily. Niečo veľmi úžasné. Takisto z Emporia kryštálikom. Toto je len za 26,46 eur. Takže už z toho máme takýto krásny setík. Ďakujem tomu prstienku, ktorý máte zdarma. Máme najnižšie ceny roka. Pozor, sú to Emporia kryštály, ktoré sú kryštály najvyššej kvality. Exkluzívne vyrábané pre naše vysielania. Takže Emporia kryštály sú veľmi vzácne, ručne vyrábané. No a nemôžete ich nikde inde zohnať, len v našich vysielaniach. Milí diváci, prsten zdarma. No a viete, čo sa deje takisto len v našich vysielaniach? Chcem naozaj vás prekvapiť. Takže videli sme naozaj výborné ceny, ktoré tu máme. A takisto chcem vám dať tú najlepšiu ponuku. Takže, čo ak by ste náhodou dostali k tomu aj... Viete, čo mám tu krásne náušničky, ktoré by vám k tomu ladili a ja vám ich dám úplne zdarma. Nie je to vtip, nie je to žart. Nádhera, pozrite sa na to. Takže ak si kúpite tento krásny prívesok, toto milé srdiečko, získate k tomu prsteň a náušnice úplne zdarma, neuveriteľné. 26,46 je cena, ktorú by ste nemali si nechať uísť. Takisto náušničky v tvare srdca. Nádhera. Všetko z Emporia kryštálmi, pozlatené 18-karátovým žltým zlatom, nenechajte si to uísť. No vidím, že sa nám to míňa veľmi rýchlo. 6 posledných šancí. Toto je naozaj nádherná, elegantná sada. Sice máme tam srdiečkový dizajn, srdiečkový tvár, ale ako vidíme, nie je to nič prehnané, nie je to nič také pregičované, je to niečo také jemné, elegantné, decentné.
a veľmi, veľmi vzácne. Vidíte, že len prívesok, Emporia prívesok by stal okolo tých 230 eur. U nás za 26,46 eur získavate zdarma k prívesku aj prsteň, aj náušnice. Naozaj neuveriteľná cena. Nenechajte si to ísť, milí diváci, najnižšie ceny roka. Takže som veľmi rada, že nás nesledujete. Môžete si takto spríjemniť začiatok, prvý deň nového týždňa, to som chcela povedať. Začiatok týždňa. Nenechajte si to ísť, milí diváci. Posledné tri šance na tento nádherný kúsok, na túto výnimočnú ponuku. Posledné dve. 26,46 centov, naozaj najlepšia možná cena, milí diváci, zajtra to tu už nebude. A keďže tu máme dve posledné šance, myslím si, že áno, jedna posledná šanca, že to tu nebude ani o pár sekúnd. Ale opäť, ak by sa to vypredalo, ja vám poviem, dovtedy môžete volať. Ak teraz vytočíte telefónne číslo k našim operátorom, stále môže byť tento krásny prívesok s náušnicami a s prsteňom zdarma k tomu váš. Jedna posledná šanca, zároveň posledné sekundy tejto ponuky. Máme tu dnes, ako vidíte, veľa prekvapení, takže naozaj oplatí sa využiť viacero ponúk. Ak využijete viacero ponúk z dnešného vysielania, tak budete platiť len jednu cenu za doručenie. Áno, presne toto som chcela povedať. Takže môžete dnes si nakúpiť šperky pre seba, pre vašich známych na Vianoce, narodeniny, meniny. My sa musíme posunúť ďalej. Cena pre vás všetkých 26,46. Môžete ešte volať, ale my sa musíme posunúť na ďalšiu ponuku. Pripomeňme si Esmeraldu. Poďme skontrolovať, že či tu ešte je. Áno, ako vidíte, ešte ju tu máme, trpezlivo čaká a možno vy takisto čakáte, možno netrpezlivo, ale ako sa hovorí, na to dobré si treba počkať. Naša Esmeralda o chvíľočku, alebo teda lepšie povedané trošku neskôr v našom vysielaní. Nebojte sa, dočkáme sa. Áno, ešte dnes v našom vysielaní tu bude. Poďme sa ale predtým pozrieť na ďalšiu ponuku, ktorú tu mám pre vás pripravenú. Mám tu dva nádherné prstenie. Naozaj nádherné. Nádherné prstienky, veľmi populárny dizajn, pozlatený prsteň 18-karátovým bielým alebo rúžovým zlatom, môžete si vybrať. Vidíte, že v strede je obrovský kryštál, pripomínajúci diamant. Ja neviem prečo, ale mne vždy, keď máme v strede takýto krásny kryštál, priezračne mne to vždy pripomína diamant. 43 kúskov tu máme, nie je to diamant, milé dámy, sú tam zirkóny, ale takisto veľmi pekne vybrúsené, kvalitné kryštáliky. Celý prstienok pozlatený 18-karátovým bielým alebo rúžovým zlatom. Cena je okolo tých 58 eur, to je taká normálna cena, 58 až 63, ale my s tým ideme niečo urobiť. Sledujete Klenotave, máme najnižšie ceny roka, takže čo s tým urobíme v tejto chvíli? Vy už vyberajte, že ktorý prstienok, pretože cena bude rovných 8 eur, tak toto je neskutočné. Dnes naozaj najnižšie ceny roka. Tento prsten sme za takúto cenu ešte nemali. Ja verím tomu, že nás sledujete, pretože dnes naozaj sa to oplatí. 8 eur, rovných 8 eur. A ja by som na vašom mieste asi moc nevymýšľala, že či rúžový alebo biely, pretože ja by som si objednala obidva. Viete, keby ste si, alebo ja neviem, keď si objednáte ten v tom bielom zlate, bude vám zase, milá dámy, ľúto, že ste si neobjednali ten v tom rúžovom zlate, alebo rúžové zlato, to je naozaj zlato na túto jeseň. Ak si opäť objednáte len v tom rúžovom zlate, tak vás možno bude mrzieť, že nemáte ešte nejaký úplne nejakej neutrálnej farebnej kombinácii. Zoberte si obidva. 8 eur stojí jeden. Ten, ktorý sa vám bude viac páčiť, ten si nechajte. Druhý, keď tak venujte vašej kamarátke, manželke, sestre, mamine. Posledných 8 šancí. 8 eur je cena za jeden prsteň, čo je naozaj najnižšia cena, aká tu kedy bola za prsteň, ako je tento. Pretože vidíte, že má v strede naozaj obrovský kryštál, dookola je to takisto posiate kryštálikmi, pozlatené 18-karátovým bielým alebo rúžovým zlatom. 4 posledné šance, 8 eur, naozaj výnimočná ponuka, moderný dizajn, niečo veľmi, veľmi luxusné, niečo veľmi elegantné, 3 posledné šance. Zajtra tu už tento prstienok nebude, takže sa poponáhľajte. Ceny platia len počas dnešného vysielania. Práve preto, že ten nákup je u nás veľmi rýchly, tak vám dávame 30 dní na to, aby ste si ho vyskúšali, poprezerali. A ak náhodou s niečím nebudete spokojní, do 30 dní môžete bez udania dôvodu vrátiť. Samozrejme, peniažky vám dáme naspäť. Nič neplatíte vopred, platíte až pri prevzatí tovaru. 8 eur 101 prstenia, máme posledné dve šance.
Naozaj dnes tie ponuky sú veľmi, veľmi rýchle, takže opäť o chvíľku sa budeme musieť posunúť ďalej. Vidíte, že nejaká, že jedna ponuka trvá nejaké 2-3 minútky, takže nenechajte si to ísť. Jedna posledná šanca. Ak teraz zavoláte, opäť vám môžem slúbiť, že tento jeden prstenok pre vás máme. Verím tomu, že máme obi dve verzie tohto prstenia. No to pozlatenie, ktoré bude trošku viac obľúbené, sa môže vypredať ako prvé. Musíme sa posunúť ďalej, môžete ešte volať na tento prsten. Gratulujem sa na pre vás všetkých 8 eur za jeden prstienok a my ideme teda ďalej. Esmeralda, v dnešnom vysielaní, milí diváci, ja sa už takisto na to veľmi teším. Už naozaj veľmi, veľmi skoro. Ale predtým sa pôjdeme pozrieť na ďalší šperk dnešného vysielania, pretože mám tu niečo veľmi moderné na túto jeseň 2016. A viete, čo to je? Je to tento krásny náramok. Pozlatený 18-karátovým rúžovým zlatom. Je to niečo naozaj veľmi elegantné. Niečo na akúkoľvek príležitosť. Naozaj veľmi masívny, zdobený, priezračnými kryštálikmi. Naozaj nádherný, nádherný, elegantný, masívny šperk. Ja si myslím, že takýto náramok by nemal chýbať žiadnej dáme. Je šperkovníci. Je to naozaj masívny šperk v modernom rúžovom zlate, ktoré je zároveň veľmi elegantné, veľmi moderné na túto jeseň. Takže vidíte, vidíte približnú dĺžku tohto náramku. Naozaj veľmi moderný, elegantný dizajn. 5, aj, to je veľmi málo. Len 5 týchto náramkov, naozaj to je veľmi málo. To ma trošičku tak prekvapilo, že to množstvo je veľmi limitované. Milé dámy, práve preto by ste mali volať hneď, pretože ak zavoláte neskôr, vaša suseda už možno ten náramok bude mať objednaný a vám sa neujde. Neriskujte to. Poďme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu. No, je to veľký, ťažký náramok. Poďme sa pozrieť, aká bude cena, čo s tým urobíme. 87,99 eur je výborná cena a my ideme ešte nižšie. Najnižšie ceny roka, tak poďme na to. 29,42. Toto je finálna cena za tento náramok, pretože je veľmi exkluzívny. Poďte sa ale pozrieť na to, ako úžasne vyzerá na ruke. Toto je niečo nádherné. Naozaj výnimočný šperk. Nádherný. No, priznám sa vám, milé dámy, že mne sa tak páči, že budem mať problém si ho dať potom z ruky dolu. Že by som si ho najradšej nechala. 3 posledné šance. Mali sme ich tu 5. Pozor, aby vaša suseda nebola rýchlejšia. 29,42. Najlepšia možná cena za takýto masívny, elegantný náramok, pozlatený moderným 18-karátovým ružovým zlatom, posiatý nádhernými priezračnými kryštálikmi. Mali sme ich tu 5, len 5 dám zo Slovenska má šancu nosiť tento unikátny šperk a vy môžete byť jedna z nich. 2 posledné šance, takže je naozaj veľmi malá pravdepodobnosť, že sa stretnete v jednej kancelárii s tým istým náramkom na ruke. 2 posledné šance. Áno, len 5 dám zo Slovenska má šancu využiť túto príležitosť, takže buďte jedna z nich. Ešte jedna posledná šanca. 29,42. Aj táto ponuka sa mi zdá byť naozaj veľmi rýchla. Budeme sa musieť posunúť o chvíľočku opäť ďalej. Ak zavoláte teraz, ešte stále tento náramok môže byť váš. Ak zavoláte neskôr, už vám nemôžem garantovať vôbec nič. Jeden posledný náramok. Pozlatený 18-karátovým rúžovým zlatom, krásne zdobený priezračnými kryštálikmi. Naozaj veľmi moderný dizajn. Mne osobne sa veľmi páči. Keby som vedela, aká bude dopredu cena, mohla som si jeden zarezervovať. Takže, ale ja nikdy neviem, aká bude dopredu cena. Jedna posledná šanca. Mali sme ich tu 5, 4 náramky sú vypredané. Jedna posledná šanca, počujem sirény, milé dámy, naozaj nepremeškajte to. Ak váhate, nemusíte váhať, 30-dňová garancia vrátenia peňazí. Môžete len potom lutovať, keď bude preč, že ste si ho neobjednali, pretože neviem, či takýto šperk tu budeme mať na budúce. Máme tu ešte jednu šancu, môžete volať. 29,42 je cena pre vás všetkých a ideme sa pozrieť na ďalšiu ponuku, čo nás bude čakať. Nechajme sa prekvapiť. Našu exkluzívnu ponuku. Svetoznámy. Kolekcia princeznej Diany už čoskoro. Len u nás v Kleno TV.
Milé dámy, je to tu. Máme tu opäť ďalšiu legendárnu ponuku, a to sadu princeznej Diany. Poďme sa na to pozrieť. Pozor, táto sada je naozaj veľmi, veľmi výnimočná, pretože je pozlatená 18-karátovým žltým zlatom. A túto kombináciu naozaj nemávame často a je veľmi vzácna. Samozrejme, ako by to bolo s nádhernými kráľovsky modrými kryštálmi, ako som už hovorila, pozlatená sada 18-karátovým žltým zlatom s priezračnými kryštálikmi. Je to kópia najlegendárnejšieho zástupného prstenia v histórii. Podľa zástupného prstenia princeznej Diany máme k tomu náušničky, samozrejme prsteň a prívesok. Legendárna ponuka, milé dámy, a neviem, či tu bude aj na budúce. Máme naozaj už posledné kúsky, ale opäť na vašu veľkú žiadosť. Áno, milí diváci, mám tu informáciu, že táto verzia v tom žltom zlate je veľmi populárna. Vždy sa nám vypredala. Už práve teraz máme nejakých 4 ľudí na linke, takže poďme sa pozrieť. A 7 iba. Ajajaj, to ma trošku mrzí, pretože táto sada je naozaj krásna. Viem, aký záujem máte o ňu. Takže buďte rýchli. Teraz je cena 300 eur. Ja viem, že vyzerá to byť dosť, ale je to reálna hodnota tejto sady. Ale my s tým pôjdeme niečo urobiť. Je to sada princeznej Diany, exkluzívne u nás. Neviem, či niekde inde ju môžete zohnať. Takže pôjdeme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu už o chvíľočku. Koľko to bude? Ja som presvedčená, že sme všetci veľmi zvedaví na tú ponuku. Aká bude cena? 59,99 €, výborná cena za takýto set. A my ideme ešte vyššie. To je ešte lepšie. Na 42,36 €. Viem, že je to minimálna cena, takže toto naozaj za nižšiu cenu nemáte šancu túto sadu zohnať. Áno, ani u nás. 42,36 € je najnižšia možná cena za túto sadu princeznej Diany, zvlášť čo sa týka tejto verzie, pretože je pozlatená 18-karátovým žltým zlatom. Mali sme tu teda aj tú sadu veľmi podobnú originálu v bielom zlate, ale tak ako teda si všímame, tak toto žlté pozlatenie sa vám páči trošičku viac. Na vašu veľkú žiadosť sme ju opäť zaradili teda do ponuky, ale neviem, či to bude na budúce. Neviem, no mali sme tu 7 kúskov, takže posledných 7, čo sme našli, sme vám dali do predaja. 42,36 € je najnižšia možná cena, nižšie to už nebude. Ani dnes, ani zajtra, ani o rok. Takže naozaj najnižšia možná cena. 3 posledné šance, milé dámy. 3 posledné príležitosti. O chvíľočku sa nám to môže vypredať. Ak chcete sadu princeznej Diany, prosím vás, volajte teraz, pretože dobre vidíte, že s tým množstvom je to dosť zlé. Máme veľmi limitovanú ponuku. No a ako som hovorila, neviem, či tu bude na budúce, takže ak ju chcete, volajte teraz. Máme tu posledné dve. 42,36 € najnižšia možná cena. Máte náušničky, toto je cena opäť za celý set. Máte náušnice, máte prsteň, máte prívesok s reťazkou, s nádhernými kráľovskými modrými kryštálmi, pozlatené 18-karátovým žltým zlatom. Takže toto je naozaj medzi vami najpopulárnejšia verzia tejto sady. Máme tu jednu poslednú šancu. Milí diváci, neignorujte to množstvo, ktoré vidíte na obrazovke, pretože jedna posledná šanca, o chvíľočku to bude preč. Jedna sada nám tu zostáva za najlepších 42,36 €. Máte prsteň, máte náušnice, máte prívesok s reťazkou. Jeden posledný set. Výnimočný. Neviem, či to bude na budúce. Neviem vám to slúbiť. Rada by som vám to slúbila, ale nemôžem. Jedna posledná šanca. Kráľovský modré kryštály s tým žltým zlatom. Naozaj tá kombinácia vyzerá úžasne. Ja sa nečudujem, prečo v kráľovských rodinách, alebo teda prečo je kráľovský modrá, nazývaná kráľovský modrou. V kombinácii s tým žltým zlatom. Naozaj úchvatná kombinácia. Nenechajte si to ísť, milí diváci, pretože o chvíľočku táto ponuka uplynie. Ešte čakáme na poslednú jednu rezerváciu. Kód produktu je 6461. Ak ho nadiktujete našim operátorom, hneď budú vedieť, o aký šperk máte záujem, alebo jednoducho povedzte set princeznej Diany. Posledný jeden nám tu zostáva. 42,36 €. Najnižšia možná cena. Jedna posledná šanca pre niekoho z vás. O chvíľku môže byť neskoro. Ak zavoláte teraz, ešte vám stále môžem garantovať, že jedna sada tu ešte je. Že jedna sada
Áno, je tu ešte pre vás, môžete volať. Cena pre vás všetkých 42,36 €. Gratulujem. A my sa musíme posunúť opäť ďalej na ďalšiu ponuku. Ideme sa pozrieť na Esmeraldu, či tu ešte je. Je tu. Čaká na nás. Dobre. O chvíľku, milí diváci. No, mám tu ešte zopár prekvapení predtým, ako sa dostaneme k Esmeralde. Takže zostaňte nás sledovať. No dobre, presuňme sa na ďalšiu ponuku. K tomuto zázraku sa dostaneme trošku neskôr, k našej zázračnej promoponuke. Teraz tu mám pripravený pre vás ďalší šperk dnešného vysielania, ktorý je takisto veľmi pekný. Nádherný farebný prstienok, ako stvorený na túto jeseň 2016, s nádhernými 5 farebnými kryštálmi. Máme tam žltú, červenú, rúžovú, oranžovú, zelenú. Prstienok je pozlatený 18-karátovým rúžovým zlatom, po bokoch zdobený priezračnými kryštálikmi. Naozaj niečo úžasné. Milí diváci, milé dámy, toto je jednoducho šperk, ktorým si rozžiaríte naozaj každý jeden váš outfit, či už idete do školy, do práce, alebo len tak do mesta na kávičku. Toto jednoducho musíte mať na túto jeseň. Toto je šperk ako stvorený, nádherný farebný prstienok. A ja si myslím, že tento šperk nemá vekové obmedzenie. Napriek tomu, že je veľmi farebný, vyzerá veľmi dievčenský, ale je to naozaj veľmi moderný šperk pre každú jednu dámu. 33 kúskov, no a 63 € je teraz počiatočná cena. Ideme s tým niečo urobiť. Dnes, ja už som si tak trošku zvykla počas vysielania, že máme naozaj výnimočné ponuky, tak to isté očakávam aj pri tomto prstení, aj keď na druhej strane neviem presne, čo mám čakať. 63 € je cena, no a ideme ju znížiť. Poďme sa na to spolu pozrieť, aká bude najlepšia ponuka za tento prsteň. 11,99 €. Tak, toto je úžasné. A my ideme ešte nižšie. Tak, toto je neuveriteľné. Za takýto krásny prsteň 9,99 €. Ale nie, to vážne. 7,99. Toto je úžasné. Toto bude naozaj veľmi rýchle, milí diváci. Toto bude veľmi rýchle. Pozor, 33 kúskov sme tu mali. A už naozaj 10 z nich sa vypredalo behom 20 sekúnd. Buďte naozaj veľmi rýchli. 7,99 € najnižšia cena nášho vysielania za tento nádherný prsteň. Ako vidíte, nie je to len taký hociaký obyčajný prstienok. Nie je to naozaj krásny prsteň s 5 farebnými kryštálmi. Pozlateným, moderným, 18-karátovým, rúžovým zlatom. Množstvo sa nám míňa naozaj bleskovou rýchlosťou. Prosím vás, buďte rýchli. Ešte raz pripomínam, vysielanie je naživo. Takže ak niekto zavolá trošku skôr a predbehne vás, ja už s tým potom nič neurobím, takže musíte reagovať naozaj hneď. Musíte reagovať veľmi, veľmi rýchlo, pretože toto je ponuka, ktorá jednoducho o chvíľočku odletí. 7,99. Máme tu posledných 7 prstienkov. Kód produktu je 82,55. Čo sa týka veľkosti prstenia, máme všetky dostupné veľkosti, ale pozor, môžu sa niektoré veľkosti vypredať skôr, takže neriskujte to. 7 posledných šancí. 7 posledných šancí na túto výnimočnú ponuku. Krásny prsten s 5 farebnými kryštálmi, pozlateným moderným 18-karátovým rúžovým zlatom. No a čo sa teraz? 5, 4, 3, 2. Aj, toto je rýchle, nejako sa nám to rozbehlo, už je to preč. No vy, milé dámy, gratulujem, ja som si nestihla ani všimnúť a je to vypredané. 7,99 € cena pre vás všetkých, úžasné. Poďme sa teda posunúť na ďalšiu ponuku, predtým si pripomeňme naše promo, ktoré nás bude čakať v dnešnom vysielaní. Takže už o chvíľočku, milí diváci, nenechajte si to uísť, toto bude naozaj výnimočná ponuka, ale až o chvíľočku, pretože teraz si pre vás chystám, pardon, ďalšiu výnimočnú ponuku, áno, až mi z toho odišiel hlas, pretože toto bude niečo výnimočné, niečo obrovské, niečo veľmi veľké. No a poďme sa pozrieť, čo to teda pre vás mám, kým teda Esmeralda príde, kým si ju predstavíme trošičku neskôr, pretože toto je tak obrovská ponuka, že neviem, či sa to vôbec zmestí na televíznu obrazovku, ale poďme to skúsiť. Nádherné 3 náhrdelníky, toto je niečo úžasné.
Wow, pozrite sa na tie farby, pozrite sa na žiaru tých kryštálov. Toto je niečo neskutočné. Ja sa vás mám možno upozorniť, aby ste si dali slnečné okuliare, pretože tá žiara je jednoducho oslepujúca. Máme tu ale na výber z troch takýchto náhrdelníkov. Máme tu, toto nie je dvojitý náhrdelník, milé dámy, toto je jeden červený a jeden modrý. Wow, nádhera. Pozrite sa na to. Takže, no tá žiara je neskutočná. Neskutočná. Takže máme tu tri krásne náhrdelníky. Dva, ako vidíte, na stojane, to je ten podobný dizajn s jedným farebným kryštálom, s červeným alebo s modrým, alebo ten, čo mám na ruke, je to, naozaj je to veľmi ťažký šperk, veľmi masívny. Ten, čo mám na ruke, je ten taký viac farebný. Tieto sú pozlatené 18-karátovým bielým zlatom, tento je v žltom zlate s krásnymi tyrkysovo-modrými kryštálmi. Naozaj úžasný. Milé dámy, vyberajte, máme len 10. Ja verím tomu, že máme 10 z každého náhrdelníku. Cena je okolo, no, cena je 160 eur, čo je cena, ktorá zodpovedá naozaj tomuto šperku. Je to masívny, obrovský, nádherný šperk. Milé dámy, toto je niečo, čo... No, v čom budete za kráľovnu? Jednoznačne. Či už jeden, druhý alebo tretí, ak si neviete vybrať, zoberte. No dobre, o tom sa môžeme baviť asi až keď uvidíme cenu, pretože teraz je cena za jeden až 160 eur. Dobre, ale ja tu mám prísľuby od kolegov, že aby ste začali už volať, že nemusíte váhať, pretože toto bude najlepšia možná cena. No to som zvedavá. Dobre, uveríme až keď uvidíme, samozrejme. Poďme sa na to pozrieť, aká bude cena za jeden tento šperk. To nemyslíte. 19,21, to nemyslíte vážne. Toto nemyslíte vážne. 19,21 za niečo takéto. To je neskutočné. Vyberte si vašu farbu, vaše pozlátenie. Takže dva náhrdelníky, ktoré mám na stojanie, tie sú pozlatené 18-karátovým bielým zlatom. Tento, ktorý mám na ruke, je pozlatený v žltom zlate. Vyberte si ten, ktorý sa vám viac páči. Ak si neviete vybrať, no ja by som za túto cenu si zobrala asi všetky tri. Úžasné, alebo jeden taký, druhý taký. Ja by som si zobrala asi jeden v tom bielom zlate a druhý v tom žltom. Pretože toto je 19,21, ale to je normálne škoda ich tu nechať za takú cenu. 4 posledné šance, milí diváci, 3 posledné šance, nenechajte si to uísť. Naozaj za kráľovnu môžete ísť. Úžasné, úžasné. Pozrite sa, ako sa budete blišťať. No to je niečo úžasné. 2 posledné šance. Veľmi rýchlo sa nám to vypredá. Veľmi rýchlo sa nám to vypredá. Ja si myslím, že pár sekúnd a bude to preč. Neskutočná ponuka. Milí diváci, 2 posledné šance. Prosím vás, nenechajte si to uísť. Za 19,21 eur to tu nemôžete nechať za takúto cenu. Jedna posledná šanca. Je tu nula, je to vypredané. Ja vám veľmi gratulujem. A naozaj urobili ste úžasný obchod. Ak ste to náhodou premeškali, je mi to ľúto, ale... Ideme ďalej. Musíme ísť ďalej. Vypredali sme, treba byť rýchli. Toto je naša Esmeralda promo ponuka, ktorá nás bude čakať. Ktorá nás bude čakať v dnešnom vysielaní. Nenechajte si to uísť, milí diváci. Toto bude niečo úžasné. Ja si už tu pre vás, ako môžete počuť, chystám ďalšiu ponuku. Keďže tu mám toho trošičku viac, tak sa vám takto na rovinu priznám, že mi to bude možno trvať trošičku dlhšie. Poďme si teda predtým zaspomínať na Esmeraldu. Je to naša výnimočná promo ponuka na vašu veľkú žiadosť. Áno, už tu bola v našom vysielaní. Už sme ju tu mali. Vypredalo sa nám to úžasnou rýchlosťou. Všetky sety, dokonca sme mali telefonáty, že ju chcete opäť, že ju chcete znova, že ste nestihli objednať sadu vašej mamine, vašej starej mame, vašej manželke, priateľke. A naozaj pár príbehov sme dostali e-mailom, ako ste pozerávali teda túto telenovelu. Naozaj úžasné, ako veľmi chcete Esmeraldu naspäť. Bude tu, milí diváci, o chvíľku. Dobre, poďme sa pozrieť, ja už to mám pre vás nachystanú teda tú ďalšiu ponuku. Mám tu dva nádherné sety. Esmeralda o chvíľočku. Teraz tu mám pre vás niečo naozaj úžasné. Takže čo ste teda sledovali telenovely alebo nie? Ja si myslím, že pre každú jednu dámu, pre každú jednu ženu, pre každú jednu hrdinku tu mám tieto krásne dve sady. Máme tu, áno, je tu toho trošičku viac, takže máme tu prívesok, máme náramok, máme prsteň a náušničky. Máme tu všetko, celý štvordielný set v dvoch farebných kombináciách, ale teda aj ten dizajn je trošičku odlišný. Naozaj nádhera.
modrý alebo kráľovský modrý alebo fialový kryštálik, 14 kúskov, nie je to veľa. Pozor, je tu štvordielna sada. Máte náušnice, máte prsteň, máte náramok, máte prívesok. Posledných 14. Mám tu informáciu, že je to posledných 14 setov. Posledných 14 kúskov už tu viac nebudú tieto sady. Takže je mi to trošku ľúto, čo som sa teraz dozvedela, ale poďme sa pozrieť na tú najlepšiu cenu. Pozor, štvordielný set. Aká bude cena? 59,99 €, úžasné, ale poďme nižšie. Poďme nižšie, poďme na lepšiu cenu. 33,32 €, tak toto je úžasná cena za štvordielný set, ktorý naozaj je tu posledný krát v našom vysielaní. Máte náušnice, prsteň, náramok, prívesok. Verím tomu, že som na nič nezabudla. Naozaj úžasné. Posledný. Buďte rýchli, pretože je to tu posledný krát. Posledných 8, 7. Minie sa nám to veľmi rýchlo. Pozor, štvordielný set za jednu cenu, len za 33,32 €. Nenechajte si to uísť, milí diváci, pretože o chvíľočku sa nám to naozaj vypredá. Ak sa nám to vypredá, už to tu viac nebude. Áno, dostala som takúto informáciu z produkcie, že mali sme tu naozaj posledných 14 kúskov. Posledné 4 nám zostávajú v tejto chvíli. Verím tomu, že máme posledné 4, vlastne už 3 sady z každej. Celá štvordielná sada, ktorá obsahuje náušnice, prsteň, náramok, prívesok s reťazkou. Všetko, ako vidíte na mojej ruke, takto domov dostanete. Nenechajte si to uísť. Takže či už preferujete fialovú farbu, ktorá je na túto jeseň veľmi moderná, alebo si fanúšikmi modrej, milé dámy, je to na vás, prosím vás, poponáhľajte sa, máme posledné dve šance. Posledné dva sety, takže môžete si ešte stále vybrať, či modrú alebo fialovú. Ak zavoláte o niekoľko minút neskôr a budete si chcieť vybrať, tá šanca tu už nebude. Jedna posledná sada nám tu zostáva, verím tomu, že ešte stále si môžete vybrať, pretože to, čo je tá farba, ktorá je obľúbenejšia, sa nám vie vypredať trošku skôr. Jedna posledná príležitosť na túto výnimočnú sadu, pozlatenú 18-karátovým žltým zlatom s nádherným fialovým alebo kráľovským modrým kryštálom. Štvordielný set, kde máte náušnice, prsteň, náramok, prívesok, toto všetko len za 33,32 €. Máme tu poslednú jednu šancu. Nenechajte si to uísť. Nenechajte si to uísť, milí diváci. Pretože ak si to necháte uísť, už to tu viac nebude. Posledný krát v našom vysielaní táto sada a budeme sa musieť o chvíľočku posunúť ďalej. Musíme sa posunúť ďalej. Gratulujem. Môžete ešte volať na jednu sadu. Ešte tu stále je 33,32 € cena pre vás všetkých. A my sa ideme posunúť ďalej. Poďme si pripomenúť tú našu esmeraldu. Či to ešte čaká. Máme ju tu, milé dámy. Bude tu o chvíľočku, ale mám tu ešte zo pár predskokanov, ale musím vám povedať, že už sa blížime. Nie je to až tak ďaleko, ako to bolo na začiatku. Ešte tu mám ale nejakú tú ponuku predtým pre vás pripravenú. Poďme sa na to pozrieť, pretože jednoducho tento prstienok sme nemohli vynechať. Je to naozaj niečo veľmi pekné a niečo u vás veľmi obľúbené. Jednoduchý, klasický, elegantný dizajn. Prstienok pozlatený 18-karátovým žltým zlatom s priezračným kryštálom. Naozaj výnimočný šperk. Niečo veľmi, veľmi jednoduché, veľmi elegantné, naozaj na každodenné nosenie. Opäť tam máme kryštály, ktorý mi pripomína diamant, ale je to zirkón, takže nenechajme sa pomýliť. Naozaj krásny šperk, prstienok, veľmi jednoduchý, elegantný, takisto vhodný ako darček, 51 kúskov, cena je tých 100 €, ale nie dnes, nie v našom vysielaní. My ju pôjdeme samozrejme tú cenu znížiť. Viete čo, ideme priamo na tú najnižšiu cenu. Tak som zvedavá, aká bude. Pretože, neviem, no dobre, necháme sa prekvapiť, nebudem radšej nič odhadovať. Poďme sa pozrieť na tú najnižšiu cenu. 12,12 €, aká magická cena. 12,12, úžasné. Ale pozor, viete, čo je na tom najlepšie? Pretože toto nie je všetko, čo pre vás mám za 12,12 €. Mám tu pre vás náušničky zdarma, pretože dobre vieme, ako veľmi radi máte radi. Ako veľmi
ako veľmi máte radi sety. Áno, toto som chcela povedať, milí diváci, je to tu nádherné náušnice zdarma. 12 eur 12 centov, pozrite sa, ako to krásne spolu ladí, úžasná ponuka. Za magických 12 eur 12 centov nenechajte si to, prosím vás, pekne uísť, pretože ak si to necháte uísť, zajtra to tu už nebude. Mali sme tu 51 kúskov, ale už sa nám to vypredáva veľkou rýchlosťou. 20 týchto prsteňov s náušnicami už je preč behom pár sekúnd a to sa vždy stane, keď máme výbornú ponuku. Vždy sa nám vie veľmi rýchlo vypredať, takže nenechajte si to uísť. Posledných 20, no, mieňa sa nám to obrovskou rýchlosťou. Nádherný prstienok, elegantný, s nádhernými modernými náušnicami, ktoré môžete nosiť naozaj na každý deň. Posledných 10, 9, 8, ajajaj, takže naozaj veľmi rýchlo nám to ide preč. Kód tejto ponuky je S15113. Ak nadiktujete tento kód našim operátorom, hneď budú vedieť, o aký šperk máte záujem. Nádherný prstienok, pozor, volajte hneď, aby sa náhodou vaša veľkosť nevypredala, čo sa prstenia týka. Naši operátori vás s tým poradia. Náušničky získavate zdarma. K tomuto krásnemu prsteniu 4 posledné šance. Posledné dva, ajajaj, toto bude naozaj veľmi rýchlo preč. Toto bude naozaj veľmi rýchla ponuka. Nenechajte si ju ísť, pretože takéto ponuky sú veľmi obľúbené. Tieto prstienky, môžeme ich mať hocikoľko, vždy sa vypredajú. Neviem, čím to je, ale vždy sa vypredajú. Zvlášť ešte, keď máme k tomu darček, že máme náušnice alebo niečo podobné k tomu, tak je to naozaj veľmi, veľmi rýchlo preč. Ako vidíte, mali sme tu 51 kúsov, 49 sa vypredalo behom pár sekúnd. Ešte nám tu zostávajú posledná jedna šanca. Takže ak sa nám to dnes vypredá, neviem vám slúbiť, či táto ponuka tu bude aj zajtra. Jedna posledná príležitosť v tejto chvíli, najnižšie ceny roka, to platí aj pre túto ponuku. Prsteň, a k tomu to je to nádherné, náušničky úplne zdarma. Všetko pozlatené 18-karátovým žltým zlatom s prízračnými zirkoninkmi. Výnimočná ponuka na každodenné nosenie. My sa musíme posunúť ďalej, môžete ešte volať. Jedna ponuka nám tu zostáva, cena pre vás všetkých je úžasných 12 eur 12 centov a my sa ideme posunúť ďalej. Sme veľmi blízko našej Esmeralde, veľmi blízko. A vy ste na ňu nezabudli, tak si ju pripomeňme. Áno, je známu pieseň. O chvíľočku, milé dámy, už to bude o chvíľku. Esmeralda v našom vysielaní o pár chvíľ, o pár minút, ale predtým tu máme ešte nejakého toho predskokána. Poďme sa pozrieť na, ja by som povedala, takých troch favoritov medzi príveskami, pretože toto je naozaj niečo úžasné. Áno, Esmeralda o chvíľočku. Dobre. Naši kolegovia sa asi nechali uniesť, ale máme tu predtým ešte túto jednu ponuku, ktorá neviem, či vás Esmeralda niečo podobné, ale máme tu smaragdovo zelený kryštálik. Pozor, toto ešte nie je naša Esmeralda ponuka. Neviem, môžeme zmeniť hudbu na chvíľočku. Nádherné tri moderné masívne prívesky. 15 kúskov ich tu máme. 15 každého. Vyberte si, či chcete naozaj ten úplne obrovský alebo taký decentnejší prívesok. Cena bude rovnaká za všetky tri. Takže opäť tu bude ďalší nejaký výnimočný moment, že vraj. Lebo takýto masívny prívesok jeden bude len za 19,99 €. Úžasná cena, ale my ideme ešte nižšie. 11,99, tak toto bude rýchle, toto bude naozaj veľmi rýchle, poponáhľajte sa. Pretože takýto masívny šperk, pozor, ono to má veľmi dlhú reťaz. Takže možno na Mikuláša sa vám to bude hodiť. Ak budete potrebovať nejakú reťaz dlhú. Takže naozaj veľmi moderné prívesky. Moderné prívesky, veľmi na takej dlhej reťazi, to sa teraz veľmi nosí. Či už si vyberiete tento krásny štvorlístok, tento lístoček, alebo tento, to je pedlístok, alebo kvetinka s krásnym smaragdovo zeleným kryštálikom. Všetko je, ako vidíte, posiate krásnymi priezračnými kryštálmi.
ja si myslím, dovolím si tvrdiť, že stovkami kryštálov pozlatené 18-karátovým bielým zlatom túto kvetinku máme v rúžovom zlate. Povedzte našim operátorom teda, aký šperk chcete. Tu máme v strede perličku, tu nemáme nič, tu máme len kryštáliky, no a tu je krásny. No pozor, posledné dve šance, ja to nesmiem dopovedať, jedna posledná. 11,99, je to možno, že sa nám to tak rýchlo vypredáva. Ja nesmiem nič dopovedať a bude to preč. Kód produktu je 1234, to je naozaj veľmi pekné, to si zapamätáte, ale prosím vás, rýchlo. 11,99 je cena za jeden prívesok, alebo teda už lepšie povedané náhrdelník, lebo je to naozaj veľmi masívny šperk. Jedna posledná šanca. Jedna posledná šanca, nenechajte si to uísť. Takže ešte, ak zavoláte, verím tomu, že si ešte stále môžete vybrať, ale tie prívesky, ktoré sú, alebo ten dizajn, ktorý bude najviac obľúbený, bude vypredaný ako prvý, na to vás upozorňujem, ja to typujem na ten štvorlístok s tou perličkou, takže buďte veľmi rýchli, milí diváci. Jedna posledná šanca, 11,99 je cena za jeden prívesok. My sa musíme posunúť ďalej, ešte stále máme jeden, takže môžete volať, ale my sa musíme v tejto chvíli posunúť ďalej. Poďme sa pozrieť na ďalšiu ponuku. Naša Esmeralda o chvíľku, áno, ja vás nechcem nejako veľmi naťahovať, nechcem vás nejako napínať. Pozor, milí diváci, viete čo, ja vám to prezradím už teraz. Esmeralda príde o chvíľku. Po tejto ponuke, predtým ešte naozaj jednu poslednú ponuku pred Esmeraldou vám musím predstaviť, ale potom to už naozaj príde. Naozaj nenechajte si to uísť, ešte 3 minútky na ďalšiu ponuku a potom pôjdeme na Esmeraldu. Viem, že ste čakali dlho, ale ešte 3 minútky si treba počkať. Tak poďme sa predtým pozrieť to, na to, čo mám pre vás pripravené ako ďalšie. Predtým som vám musela predstaviť ďalší set, ktorý je u vás naozaj veľmi obľúbený. Pozlatený 18-karátovým rúžovým zlatom, priezračné kryštáliky, nádherný, elegantný set. Je to luxusná ponuka. Luxusná ponuka, najobľúbenejší, moderný, luxusný, elegantný set medzi vami. Veľmi ste si ho pýtali, tak ho tu máte opäť. Na vašu veľkú žiadosť, pretože neplánovali sme ho opäť zaradiť do nášho vysielania. Luxusná ponuka. Dobre, poďme sa pozrieť na cenu za celý set. Teraz je to okolo 410 eur. Čo naozaj zodpovedá tomuto štvordielnému setu? Máte tam všetko. Máte náušnice, prsten, prívesok, náramok. Ten prsten je úžasný. 5 kúskov, limitovaných. Poďme sa pozrieť na tú najlepšiu možnú cenu. Ja som na ňu naozaj veľmi zvedavá. Dobre, ideme sa na ňu pozrieť. Som sa zlakla, že to zostane takto. Dobre, aká bude najlepšia cena za túto sadu? 109,99 €. Výborné. Ale nie je to najlepšie, ideme nižšie. Ideme na 48,17 €. Tak toto je už naozaj úžasné. Finálna cena za štvordielný set. Máte náramok, máte náušnice, máte prsteň, prívesok s reťazkou. Veľmi moderný dizajn, taký uhladený. Prsten sa mi páči asi najviac z celej tej ponuky. Pozrite sa na ten dizajn. Pozor, jedna už je preč, mali sme tu len 5 šancí. Ďalšia sada je preč, ešte 3 posledné šance. 48,17 € je cena za celú sadu. Posledné dve nám zostávajú. Dve posledné šance, 48,17 € je cena za celú sadu. Pozlatenú 18-karátovým rúžovým zlatom. Jedna posledná šanca. Táto sada je veľmi obľúbená. Ak sa nám vypredá, milé dámy, neviem, či tu bude na budúce. Neviem, či tento set tu budeme mať znova. Jedna posledná šanca. Milí diváci, dnes máme najnižšie ceny roka. A túto sadu nebudeme mať za nižšiu cenu. Jedna posledná šanca. 48,17 €. Nenechajte si to uísť. Máte prste, náušničky, prívesok, náramok. Nádherná, ja si myslím, že najluxusnejšia, najkrajšia moderná sada na túto jeseň 2016. Kód tohto produktu je 8279. Nenechajte si to uísť. Jeden posledný set. Takže najnižšia cena za túto štvordielnú luxusnú sadu. No, náušnička sa nám trošku pretočila. Všetko, čo vidíte na mojej ruke,
Náušnička neposlúcha. Máte len za 48-17. Dobre, gratulujem, musíme sa posunúť ďalej. Môžete ešte volať na túto jednu sadu, ale teraz už prichádza ten moment. Prosím vás, nechajte všetko, čo práve teraz robíte, pretože je tu Esmeralda. Naša promo ponuka, na ktorú ste čakali možno viacerí od včera. Pretože veľmi veľa požiadaviek, žiadostí, veľmi veľa z vás ste to premeškali, zavolali ste neskoro, niečo sa stalo. Na vašu obrovskú žiadosť tu máme Esmeraldu, kolekciu, naozaj kolekciu Esmeraldy. Nádherná sada, áno, nemáme tu len tento náhrdelník, ale mám tu pre vás aj ďalšie šperky, ktoré tejto sade prislúchajú. Ako by to bolo bez nádherných smaragdovo-zelených kryštálov? Táto sada pozlatená 18-karátovým žltým zlatom, priezračné kryštáliky. Začnite volať, pretože toto nechcete premeškať. Ak nám zavoláte zajtra, už to tu nebude. Ak nám zavoláte o 10 minút, už to tu nebude. Viacerí z vás práve teraz čakáte pri televíznych obrazovkách na túto ponuku. Verím tomu, že už s telefónom v ruke. 0850 100 100. Všetko, čo vidíte na mojej ruke, získavate k tej... Áno, získavate k tomuto náhrdelníku. Máte náhrdelník, máte náušnice, náramok a prsteň. Samozrejme, smaragdovú zelené kryštály. Ja som zvedavá na tú cenu. Milí diváci, ako som už hovorila predtým, písali ste nám e-maily, že písali ste nám naozaj príbehy, ako ste sledovali túto telenovelu. Naozaj, samozrejme všetci sme mali radi Esmeraldu vďaka jej charaktere. Je to naozaj, bola to jednoducho telenovela, ktorú sme všetci pozerali a práve preto sme sa týmto inšpirovali. Dobre, 350 eur. Za celú sadu. No, čo by na to povedala Esmeralda na túto sadu? Viete čo? Asi, že by sme mali ísť nižšie. My tak urobíme. No dobre, v podstate 350 eur je reálna hodnota tohto setu, ale my to pre vás urobíme a pôjdeme nižšie. Pôjdeme na lepšiu ponuku. Ja som veľmi zvedavá na akú. Ten moment prichádza, 41,56 eur. Išli sme priamo na tú minimálnu cenu za celý Esmeralda set. Toto si nechcete nechať uísť. 41,56 eur. Takže prosím vás, neváhajte, pretože naozaj porozmýšľate nad všetkým, čo teda dostávate za 41,56 eur. Máte náhrdelník, máte náušnice, máte prsteň, máte náramok a ak nám práve teraz telefonujete, prosím vás, buďte trošku trpezliví, pretože naozaj snažíme sa urobiť čo najlepšie, aby každý z vás mal možnosť objednať, hovoriť s operátormi. Ak je telefónne číselko trošku obsadené, zavolajte znova alebo zostaňte na linke. Telefónne číslo je spoplatnené normálnou tarifou, to znamená, že nič neprevoláte navyše, nepremeškajte to posledných 7. Ja neviem, či tu bude Esmeralda aj zajtra. Neviem. 6 posledných šancí. Mali sme tu limitovaný počet kusov. Posledné 4. Posledné 4 šance na našu výnimočnú, limitovanú promoponuku Esmeralda kolekcia. Nádherné smaragdovo-zelené kryštály. Toto si jednoducho nemôžete nechať uísť. Ako som hovorila, úžasný darček pre vašu mamu, pre vašu starú mamu, alebo pre kohokoľvek, koho poznáte, kto bol fanúšikom tejto telenovely, pretože je to naozaj niečo, čo sa skrýva za týmto šperkom. Inšpirovali sme sa Esmeraldou práve preto, samozrejme vďaka tej nádhernej smaragdovo-zelenej farbe, ale Esmeralda, to bol charakter, to bola naozaj veľmi obľúbená postava na televíznych obrazovkách. 4 posledné šance. Milé dámy, milí páni, nepremeškajte to. Ako som hovorila, skvelý darček pre nejakého fanúšika alebo pre fanúšičku, pre vašu maminu, starú maminu, sestru. Dnes Esmeralda kolekcia len za 41,56 eur. A mám tu informácie, že herečka, myslím, že sa volá Leticia Calderón, 48-ročná, tak ale
tak to neznamená produkcia, že keď viem jej meno, že som jej obrovský, ale samozrejme ja som to sledovala. Každý vie, že to bola Letícia Calderón. Každá jedna žena to vie, ktorá sledovala aj Smeraldu, že to bola Letícia Calderón. Teraz má 48 rokov a no, asi nás dnes nesleduje, ale verím tomu, že by sa potešila tejto našej ponuke, ktorá je inšpirovaná práve jej hereckou postavou. Dve posledné šance. Ešte stále nie je neskoro. Ešte stále nie je neskoro. Pozor, štvordielna sada, náhrdelník, náušnice, prsteň a náramok. Toto všetko získavate len za 41,56 centov. Ak máte doma naozaj maminu, starú maminu, sestru, manželku, priateľku, ktorá bola fanúšikom Esmeraldy, toto je naozaj úžasný, úžasný darček. Jedna posledná šanca. 41,56 centov. Nenechajte si to uísť. Ešte raz pripomínam, že za túto cenu máte celý set. Máte náhrdelník, máte náušnice, máte prsteň, máte náramok. Jedna posledná šanca. Milí diváci, neviem, či tu bude táto sada na budúce. Volajte ešte jednu sadu Esmeraldy, tu máme. Gratulujem cena pre vás všetkých úžasných 41,56 centov. Musíme sa posunúť ďalej. Poďme sa pozrieť na posledný produkt dnešného vysielania. A je to zároveň aj ponuka dňa. Ponuka dňa, ja som veľmi rada, že sme do ponuky dňa zaradili práve tento krásny prstienok. Áno, neodhádli mi veľkosť, veľmi malo sa to stáva dobre. Tak, poďme sa pozrieť na dva nádherné prstienky, ktoré tu mám pre vás pripravené. Ponuka dňa. Ponuka dňa je ponuka, kde je naozaj najobľúbenejší šperk za najlepšiu možnú cenu. To je ponuka dňa. No a dnes sme vybrali do ponuky dňa tieto dva nádherné prstienky. Dizajny sú rovnaké, pozlatenia sú rôzne. Môžete si vybrať či biele alebo ružové zlato. Opäť nádherný centrálny kryštálik uprostred. 78 kúskov. No tak to som rada, že s tým množstvom sme niečo urobili konečne, ale aj tak to nemusí stačiť, pretože ponuka dňa sa vždy vypredá veľmi rýchlo. Tieto prstienky sú veľmi obľúbené. Je to posledný produkt dnešného vysielania, takže posledná šanca na to, aby ste dnes u nás niečo kúpili za najlepšie možné ceny, ktorá bude 8,03 €. Tak toto je úžasné. Takže ak sa pozriete na tento prsteň, jeden aj druhý, musíte vedieť, že veľkosť tohto kryštálu, že je to naozaj niečo neskutočné. Posledný, míňa sa nám to veľmi rýchlo. Mali sme síce trošičku množstvo väčšie, ako zvykneme mať, pretože máme tu veľa limitovaných ponúk, ale aj tak sa nám to veľmi rýchlo míňa. Milí diváci, ja sa budem musieť o chvíľočku s vami rozlúčiť. Ešte stále môžete volať na tieto prstienky, samozrejme. Ak je číselko náhodou trošku obsadené, môžete volať aj krátko po skončení vysielania. Môžete sa informovať na šperky z dnešnej ponuky, či nám ešte niečo zostalo. Jednu Esmeraldu by sme ešte niekde mali mať, ak sa nám už teda nevypredala. Môžete sa informovať. Prosím vás, využite túto ponuku dňa. 8,03 € je cena za jeden prsteň. Môžete si vybrať či biela alebo ružové pozlatenie, ale za túto cenu ja si myslím, že netreba pri veľmi rozmýšľať. Máme najnižšie ceny roka. Verím tomu, že v takomto duchu budeme pokračovať aj zajtra. Určite nás nezabudnite sledovať. Šperky, ktoré si objednali z dnešného vysielania, vám prídu zajtra. Máme expresné doručenie. Máte na každý jeden šperk 30-dňovú garanciu vrátenia peňazí. Ak ste si objednali viacero šperkov z dnešného vysielania, budete platiť len jednu cenu za doručenie. Ešte 3 šance na tento prstienok. Ja sa o chvíľočku budem musieť s vami rozlúčiť. Ako som hovorila, vy ešte môžete zostať volať na tento prstienok. Máme tu ešte 3. Verím tomu, že z každého pozlatenia. Verím tomu, že ste si dnes urobili radosť našimi šperkami alebo plánujete urobiť radosť niekomu z vašich blízkych. Vianoce sa blížia, takže môžete ešte niekoho obdarovať aj týmito prstienkami. Dve posledné šance. Ponuka dňa. Jedna posledná šanca. Milí diváci, ešte stále, ak teraz zavoláte, môžete tento prstienok získať. Ako som hovorila, môžete volať aj krátko po skončení dnešného vysielania. Ale ja už sa s vami naozaj už lúčim pre dnešok. Ďakujem vám za pozornosť. Gratulujem všetkým vám, ktorí ste využili naše ponuky. Majte sa krásne, vidíme sa opäť zajtra. Dovidenia. Súdna sieň. Dnes o 17:25.